Dnes na tému masáž hlavy vlasovej pokožky. Kedy robíme masáž hlavy, prečo robíme masáž vlasovej pokožky a prečo je tak dôležitá. Takže máme pokožku a pod tou pokožkou sa nachádzajú mikrosvaly, ktoré sú veľmi potrebné na to, aby privádzali našim vlasovým korienkom výživu a aj vodu, ktorá je veľmi dôležitá, aby hydratovala naše vlasové korienky. Základnú masáž vlasovej pokožky robíme, keď si nanášame šampón a šampón si nanášame priamo na vlasovú pokožku, nie na dĺžku vlasov. Vtedy brúškami prstov jemne rozotierame po celej hlave tento šampón a vlastne masírujeme. Vieme, že šampón používame dvakrát. Potom, ak dávame si vlasové tonikum, tak zase nakvapkáme si na vlasovú pokožku a brúškami prstov masírujeme jemnúčko po celej hlave to tonikum. Čiže zase brúškami prstov. A ešte robíme si masáž môžeme aj dennodenne. Zase preto, aby vlastne tie mikrosvaly boli uvoľnené a aby dobre nám vyživovali vlasové korienky a všetky vitamíny, aby sa ľahšie dostali do našich vlasov. No a teraz poďme zo zadu, kde máme najhustejšie vlasy. A tam, keď si začneme masírovať, tak úplne jemnúčko cítime, ako sa nám pohybuje tá pokožka po našej lebke. Ak pôjdeme tu ďalej, tak zistíme, že už trošku ťažšie sa nám masíruje táto naša pokožka hlavy. Ak pôjdeme tu hore na temeno hlavy, tak zistíme, že tu úplne ťažko sa masíruje pokožka a to preto, lebo sme v strese. Čiže ak máme najriedšie vlasy tu hore alebo po bokoch, tak aj tá pokožka hlavy pri našej masáži sa veľmi ťažko pohybuje. Čiže my ju potrebujeme prekrviť, tú pokožku, aj tie mikrosvaly na našej hlave. A potom sa budeme cítiť lepšie a budeme mať aj zdravšie vlasy. To je všetko.